21. apríla 2000 bol na okresnom úrade vo Frýdku Místku založený región Beskydy. Združenie 7 mikroregiónov s územnou pôsobnosťou Moravskoslezské Beskydy a ich Podhoria. 9. júna 2000 pristúpil región Beskydy už do existujúceho poľsko-slovenského euroregiónu Beskydy. Vznikol trojstranný poľsko-slovensko-český euroregión Beskydy. Zväzok založený na základe zmluvy o spolupráci, ktorú za českú stranu podpísal inžinier Peter Rafaj, predseda Českého združenia regiónu Beskydy, a za slovenskú stranu Miroslav Rejda, predseda Slovenského združenia regiónu Beskydy. Euroregiónu predsedá každý rok jedna národná časť, teda predsedníctvo každoročne rotuje. V roku 2017 euroregiónu predsedala Česká strana regiónu Beskydy so sídlom vo Frýdku Místku. Tento rok slovenská strana regiónu Beskydy so sídlom v Žiline. Prezídia sa konajú minimálne raz za rok, spravidla dvakrát. Prostredníctvom jednaní prezídia euroregiónu Beskydy združenie rozhoduje a plánuje aktivity na dané obdobie, spravidla jeden rok. Prezídium tvoria členovia predstavenstiev národných častí. Jednania riadi predseda národnej časti, ktorá v danom roku riadi činnosť euroregiónu. Národné časti euroregiónu Beskydy od začiatku spolupracovali v rade oblastí. Podporovali spoluprácu miest, obcí, škôl, športových klubov, kultúrnych zoskupení a ďalších neziskových organizácií sídliacich na území euroregiónu. Spoločným menovateľom pre všetky tri časti euroregiónu Beskydy sa stal hneď od začiatku cestovný ruch. Územie euroregiónu oplýva historickým, kultúrnym a prírodným bohatstvom. Propagácia územia ako jednej destinácie prostredníctvom výstav a veľtrhov cestovného ruchu a tam distribuovaných propagačných materiálov bola od začiatku dôležitou spoločnou činnosťou. Zástupcovia euroregiónu a organizácií propagujúcich cestovný ruch v ňom sa stretávajú na veľtrhoch v Brne, Prahe, Varšave, Katoviciach, Poznani či Bratislave. Euroregión Beskydy sa tiež pravidelne zúčastňuje stretnutí Česko-slovenskej medzivládnej komisie. Zapája sa do jednaní komisie, navrhuje riešenia aktuálnych problémov. Od začiatku sa v rámci euroregiónu organizujú medzinárodné majstrovstvá v ľahkej atletike pre základné školy. Deti si merajú sily v 4 kategóriách a 7 disciplínach. Skok do diaľky, skok do výšky, hod loptičkou alebo guľou, beh na 60, 300, 800 metrov a štafetový beh na 4x300 metrov. Majstrovstva vždy organizuje tá časť euroregiónu, ktorá jej v danom roku predsedá. Pri príležitosti 10. výročia vstupu Poľska, Českej republiky a Slovenska do šengenského priestoru usporiadala poľská časť koncert Jaromíra Nohavicu, ktorý sa stretol s obrovským záujmom poľskej verejnosti. Už 4. programovacie obdobie spravuje česká a poľská časť Fond mikroprojektov. V rámci fondu sa realizovalo niekoľko desiatok až stoviek mikroprojektov. Boli a stále sú zamerané na spoluprácu inštitúcií a komunít v česko-poľskom pohraničí a riešia spoločné športové, kultúrne, voľnočasové a vzdelávacie aktivity. V rámci fondu je možné realizovať aj drobné infraštruktúrálne projekty zamerané na cestovný ruch. V rámci fondu sa opravili drobné sakrálne pamiatky, kríže, kaplnky, kostolíky, krížové cesty, vybudovala sa stála expozícia v Paskovskom zámku, vyznačili sa cyklotrasy vrátane inštalácie nových informačných systémov a náučných prvkov, vybudovali sa náučné chodníky ako napríklad náučná stezka Prašivá, informačný systém Združenia obcí povodia Stonávky s názvom Odpad patrí do koše, v Šenove sa postavilo nové workoutové ihrisko. V rámci projektu typu Ľudia ľuďom sa organizovali preteky pre verejnosť rôznych vekových kategórií. Cyklistika, judo, volejbal či futbal. Podporovala sa spolupráca materských, základných a stredných škôl. Pomocou vlastných projektov a mikroprojektov sa rieši predovšetkým propagácia turistických zaujímavostí prostredníctvom tlačených propagačných materiálov, informačných bilténov, aktualizujú sa webové stránky a vytvárajú nové formy prezentácie, ako hovoriace QR kódy, propagačné videospoty za účasti verejnosti, ktorá prispievala do databázy a rozširovala ju. Región Beskydy, česká časť euroregiónu, realizovala spoločne s mikroregiónom Horné Kysuce nasledovné mikroprojekty. Krížom krážom euroregiónom Beskydy, Go euroregión Beskydy,
Slyšíme a vnímame Euroregión Beskydy, učíme sa od susedov, cestovný ruch v Euroregióne Beskydy a ďalšie. Okrem uvedených projektov sa realizovali aj ďalšie zamerané na spoluprácu v cestovnom ruchu a podporujúce spoluprácu komunít v rámci Euroregiónu. Mikroprojekt Čaro rozprávky v dreve zakliaté bol komplementárnym projektom regiónu Beskydy českej strany a regiónu Beskydy slovenskej strany s cieľom popularizovať rezbárstvo ako jedno z tradičných beskydských remesiel. V súčasnom programovacom období sme s poľským partnerom regiónu Beskydy so sídlom v Bialsko-Bialej realizovali v rámci fondu Interreg VA Česká republika Poľsko mikroprojekt Spoločne, ktorý bol založený na vzájomnej spolupráci rôznych vekových a záujmových skupín obyvateľov českej, poľskej a slovenskej časti Euroregiónu Beskydy. V rámci projektu sa stretli mladí atléti, futbalisti, seniori, osoby so zdravotným handicapom. Cieľom projektu bolo nadviazať a upevniť spoluprácu komunít naprieč hranicami. V tomto roku sme v rámci fondu mikroprojektov Interreg VA Česká republika Poľsko zahájili realizáciu mikroprojektu Propagujeme. Ako názov napovedá, jedná sa o mikroprojekt zameraný na propagáciu územia a turistického ruchu v ňom.